Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa frameworku Vue.js. V dnešnej lekcii sa budeme zaoberať objektami v JavaScripte, aby sme pochopili prácu s dátami v komponentoch. Titulok stránky zmeníme na dáta v komponentoch. Dáta komponentoch. Otvoríme si konzolu a vytvoríme si tu nejaký objekt. Objekt O, meno bude smrť. No a teraz vytvoríme si objekt A, ktorý bude odkazovať na objekt O. Vytvoríme si objekt B, ktorý bude odkazovať tiež na objekt O. Sú objekty A a B rovnaké? Zistíme si to, takže porovnávame Ačko s Bčkom. Áno, sú rovnaké. Rovnosť objektov v JavaScripte neznamená to, že majú rovnaké vlastnosti aj hodnoty, ale to, že premenné, v našom prípade sú to premenné A a B, ukazujú na to isté miesto v pamäti. Na ten istý objekt. V našom prípade je to objekt O. Môžeme sa dokázať tak, že zmeníme to meno na iné. Zmeníme to meno na otec prasiatok. A teraz si pozrieme na objekt B a jeho vlastnosť menu. Je tu tiež otec prasiatok. Pozrieme si na objekt O a na jeho meno otec prasiatok. A, B a O sú tie isté objekty. Zmažeme konzolu, vymažeme aj históriu konzoly. No a teraz si vytvoríme objekt A. Vlastnosť meno a hodnota tej vlastnosti bude smrť. Teraz si vytvoríme objekt B. Tiež bude mať vlastnosť meno a hodnota tej vlastnosti meno bude tiež smrť. Sú tieto dva objekty rovnaké alebo sa líšia? Obsahujú tú istú vlastnosť, tú istú hodnotu. Ale ako sme si povedali, to nestačí. Tie premenné A a B musia ukazovať na to isté miesto v pamäti. Čo sa v tomto prípade nedeje, aj keď tie objekty navonok vyzerajú rovnako, sú to iné objekty, nachádzajú sa na inom mieste v pamäti. Vidíme, že keď ich porovnávame, máme false. Môžeme si to dokázať aj tak, že zmeníme napríklad tú vlastnosť meno v tom objekte A. Zmeníme to na Dávid. Medzi nimi. No a pozrieme si na vlastnosť meno v objekte B a vidíme, že tá vlastnosť sa nezmenila. Tento raz sú tie objekty A a B úplne iné. No a ešte si to ukážeme v spojení s funkciou. Vytvoríme si objekt O. Vlastnosť meno. Hodnota tej vlastnosti bude otec prasiatok.
vytvoríme si funkciu. Anonymnú, nedávame žiadne meno. A tá funkcia bude vracať ten objekt O. Priradím teraz tú funkciu do premennej A a tú funkciu hneď aj zavolám. Takže dám dookola okrúhle zátvorky. Funkcia sa volá pomocou týchto dvoch zátvoriek. Tak ju zavolám. Keď tú funkciu zavolám, tá funkcia priradí do premennej A tento objekt O. Zavolám tú funkciu znova. Tento raz výsledok uložím do premennej B. Otázka, sú objekty A a B zhodné alebo nie? Zistíme si to. Ideme ich porovnať. Sú zhodné. Tá funkcia vracia stále ten istý objekt. Takže teraz keď zmeníme hoci ktorý z tých troch objektov O a B, tak tá zmena sa prejaví vo všetkých troch objektoch. Vyskúšame to napríklad na Bčku. Bčko meno rovná sa smrť. A pozrieme si, dajme tomu očko a vlastnosť meno je tam tiež smrť. Takto to vyzerá, keď funkcia vracia stále ten istý objekt. Zmažeme konzolu, vymažeme históriu konzoly. Tento raz vytvoríme funkciu. Ktorá bude vracať tiež objekt. Ale ten objekt sa vytvára priamo tu. Meno otec prasiatok. Tiež tú funkciu priradíme do nejakej premennej Ačko. Aby sme ju mohli zavolať, dáme všetko do okrúhlych zátvoriek a zavoláme tú funkciu. Funkcia nám vrátila objekt s vlastnosťou meno, hodnotou vlastnosti otec prasiatok. Šípka hore. Znova zavoláme tú istú funkciu. Tento raz si uložíme výsledok do premennej B. A otázka. Sú tieto dva objekty rovnaké, alebo iba tak vyzerajú, že sú rovnaké. To znamená, že tie objekty sa buď nachádzajú na tom istom mieste v pamäti, vtedy sú zhodné, alebo sú na úplne iných miestach v pamäti, len zhodou okolností majú rovnaké vlastnosti a aj hodnotu tých vlastností. Tak ideme to porovnať. Nerovnajú sa. Dokážeme si to aj tak, že zmeníme v Ačku hodnotu tej vlastnosti a nastavíme ju na smrť. Pozrieme si teraz Bčko. V Bčku je stále tá hodnota vlastnosti otec prasiatok. No a toto sa bude využívať v komponentoch.